Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. No po dlhej dobe tu máme pík. A možno ma počujete teraz lepšie. No. A tón sa mi... vyparil. Poďme sa pozrieť asi... tu. Kde by on mohol byť? Kde sa on môže nachádzať? Kde sa furt schová tak dobre? Kde sa tak dobre schová? Ja som ťa tam videl, hneď keď som sa otočil doprava. Za to ťa budem mučiť basketbalovou loptou. Kedy ma už pustíš zo svojej pivnice? Až keď dohrajeme pík? Nikdy. Prečo mi tak všetky hry na performance dopadli? No. Nie, ani slať. Ani pár o tom. Na Minecraft, ako pík ide, ale Minecraft mi som si až Pifine musel stiahnuť, lebo Minecraft sa nedal hrať normálne. Hej. Ľudia, ja som si teraz vypol mikrofón. Tento energy drink využijem na to. Teraz sa bude robiť, keby mi nefungoval mikrofón. Tom, počuješ ma? Áno. Dobre. Tak... Dobre, už poďme hrať, lebo už... Ježiš, mi odpalil! Ja som vôbec nečakal, že to povedal, že ak to nemáš, to normálne, to ja som sa vystrašil, jak on to tu urvala. Mi poskočilo srdce. Dal som ti trochu väčšiu hlasitosť. No počkej, ako sa mám dostať ku CPU? No, Tón, áre. je čas ísť na prvý timelapse. A ty si kde? Prečo sa mi to začalo? Sa to odbúť. Tom? Ja som chcel ešte povedať, že by sa... Zabil! A kde si? Jak som... Poď sa mi do očí! Si ma vystrelila sa hore! A si ma zabil! Jak? Si ma vystrelil, ja som preletel až do tropík, to si ma zabil! Tom. Tu máš moje pitičko No. tajné.
Poď si ho zobrať a poď. No a čo mám s ním robiť? Poď tu ho vypí. Alebo aby ti to dalo super stamina. No. Rýchle idem preč. Rýchle musím utiecť. Jo, ide za to. Rýchle. On se mi to odvolil! Reálne. Myslíš si, že tvoje tričky nepoznám? Choď si, tak asi ja budem mať toto extra mesko. Čo z neho stalo? Čekol som pre ním. Prečo mám pocit, keď videa, kto za mnou bol? Kon? Да. Nie. Nie. Ripton znova. Nie, počkať, Karbo sa Teraz som dostal checkpoint flag.